Ahoj, ahoj, ty to už máš za sebou, ten konkurs? Áno. Predstav sa nám do kamery. Ja som Kristýna Chalmovská z Prievidze. No, Kristýnka už bola na tomto konkurze a nás teraz veľmi zaujíma, ako si dopadla, si myslíš? No, neviem, ako dopadnem, ale dúfam, že tam pôjdem. A pomýlila si sa? Nie. Super. Nie, nepomýlila si, takže všetko bolo úplne v poriadku. A? Podľa všetkého asi áno. Teraz by sme, Miško, mohli niečo vyhlásiť našim kakaonikom. Čo povieš? Jednu zaujímavosť, jednu súťaž dokonca. Vyhlás? Vyhlás ty. Milí kakaonici, Kristýnka hrá na jeden veľmi zaujímavý nástroj. Možno nie všetci ho poznáte, takže vašou úlohou bude do televízie Markizana napísať, ako sa správne volá tento krásny hudobný nástroj. Do 9. mája, 12. mája vyžrebujeme jedného spomedzi správnych odpovedí a 19. mája sa budete môcť tento šťastný vec sa zúčastní koncertu, dostane na neho lístky. Koncertu, kde možno bude hrať aj Kristýnka, ak sa jej to dnes vydarilo. Koľko rokov ty už hráš? 6 alebo 5-6 rokov. A baví ťa hra na tento krásny nástroj? Áno, veľmi ma to baví. A ešte nám povedz, čo si hrala dnes na konkurze? Dneska som hrala koncert od... Neviem, od koho to je. Ale určite to bolo pekné, však? Áno. Budeme ti držať palec, aby si sa tam dostala. A dúfam, že sa kakovníci stretnú s Kristýnkou na tom koncerte 19. mája.